24. júla 2022, takže bez môjho vizuálneho doprovodu, tak je to sútok Ipla a Dunaja. Ipla 232 km, dlhá rieka, vyviera v Pilátkach, v prílome nad Rimavicou, neviem, ktorý to je kataster, kto to píše Wikipedia. 232 km má dĺžku, 140 km je hraničnou riekou, priemerný prietok je 21 m kubických za sekundu, čiže to je možno nejaké 2,5 m alebo 2,7 m krát 2,7, čiže je to taká kocka, takže nie je to veľké, zaostáva to za Hronom, Váhom, a to dĺžkou je zaujímavé. A tu sú tie ostrovčeky, po ktorých sa kúpujú ľudia, tu už je Maďarsko samozrejme a turisti, ktorí si tu využívajú vodnú plochu, vodu v týchto horúcich dňoch. Na mňa čaká cesta do Štúrova späť, takže toto je ten hlavný sútok a pozrieme sa ešte ďalej. Máličko tu na týchto miestach. Tu som bol naposledy, keď tými 20 rokmi, keď som bol komunikačne neúspešný v krčme v Chlabe. To som spomínal v ďalších videách, že som sa prihovoril, že či naši hokejisti vyhrávajú a výsledkom bolo to, že my prepli stanicu na maďarskú stanicu, ale nie je to proti Maďarom, je to proti zlej komunikácii a zlému počúvaniu. Tak toto si ešte pozrieme a smerujem naozaj späť, pretože mám relatívne krátky čas na návrat na vlakovú stanicu do Štúrova.